Dobrý deň, vítajte pri produktovej prezentácii internetového obchodu nunofi.sk. A v tomto videu by sme si priblížili produktovú radu Vista. Konkrétne tu máme album na dvojeurovky. Takže keď sa pozrieme na to zvonka, album je dodávaný v koženkovom púzdre, ktoré ešte následne teda predtým je balené v obale, ktoré chráni vlastne pred poškodením. Takže toto môžeme dať teraz bokom. Samotný album naozaj sa radí k tej, by som povedal, špičke, alebo teda k tým top albumom na mince, alebo v tomto prípade na euromince. Má pevnú koženkovú väzbu, naozaj veľmi pekné spracovanie. Tuto vlastne na hrane vidíte znak eurozóny, konkrétne dvojeurovka, a takisto aj označenie 2 euro album, lebo tento konkrétne slúži teda na ukladanie dvojeurovek, ale môžete si do neho vložiť aj akékoľvek iné euromince, nielen 2 euromince. Predná strana spracovaná dvojeurovka, krajiny Európy, alebo teda Európskej únie, nielen eurozóny ako takej. Vnútro albumu, ešte keď sa teda pozrieme, tak to je zvonka, ako teda ten album vyzerá zo všetkých strán. Keď sa teda zameriame na to vnútro, pekná potlač na vnútornej časti, opäť štvorkružková mechanika, v tomto prípade D-čková, takže by sa nám s tými listami lepšie manipulovalo, takisto jednoduché na otvorenie a je tento malý plastový pomocník, ktorý vám vlastne drží listy. Prvá stránka, dvojeurovka, obrázok, zase opäť mapy krajín Európskej únie. No a už vlastne nasledujú jednotlivé listy, ktorých v tomto albumu sú konkrétne 4. Tak ako som spomínal, v podstate tento album by sme mohli zaradiť naozaj medzi tú špičku, medzi tie top produkty. Musím povedať, že aj môj osobne je veľmi obľúbený, práve kvôli aj prezentácii jednotlivých tých mincí a vôbec aj také vôbec tej pevnosti tých listov a vôbec aj trvácnosti a zachovaniu tej kvality. Má veľmi zaujímavé spracovanie, čo sa týka vkladania mincí. Mincu môžete vidieť v podstate z obidvoch strán. Listy sú kartónové. Je to pevný kartón, ktorý je potiahnutý v podstate opäť modrou koženkou. Postup pri vkladaní je, že prakticky obsahuje aj predná, aj zadná strana takéto platá plastové z jednej aj z druhej strany. To znamená, že môžete si ich vlastne vyberať obidve a tým pádom máte tam vlastne otvorený priestor. Vkladá sa to takto vlastne z boku, tu sú na to určené miesta. Tak to ide jednoducho. To iba troška cviku. No a vlastne dvojeurovka sa vkladá jednoduchým vložením, to znamená, samozrejme, keď si ho nezavriete, tak veľmi jednoducho vypadne. Treba to teda vložiť, následne opäť ten vrchný krycí list PVC tam zasunúť a tým pádom v podstate máte tam mincu chránenú proti vypadnutiu, aj v podstate proti nejakému takému chytaniu a tým pádom možnému aj znehodnoteniu mince. Takže naozaj je to praktické. Sem si môžete uložiť aj viacero tých euromincí, teda 2 euromincí, dáme ešte aj sem dole. Je to veľmi rýchle. Opäť odporúčame použiť rukavice, pretože tento album je naozaj vhodný hlavne na nové 2 eurovky, to znamená, ktoré boli zakúpené, niektoré, ktoré boli napríklad z peňaženky, takže aby ste naozaj predišli nejaké oxidácie a znehodnoteniu mince. Samotný list potom jednoducho vložíme do kružkovej mechaniky, zavrieme, zatvoríme a máme ich tam naozaj perfektne uskladnené. Rovnako aj do tohto albumu, ako do všetkých ostatných, je možné dokupovať listy, či už sú to listy na dvojeurovky, ako je napríklad tento, alebo sú to potom listy na kompletné sady eurominci od 1 centu po 2 eurovku. Sú tam takisto aj listy na špeciálne spoločné sady 2 euroviek, teda všetkých krajín eurozóny, samostatne na 1 centovky, 2 centovky,
jednoeurovky, dvojeurovky, takže naozaj tam poskytuje tento album naozaj širokú škálu využitia a jeho spracovanie naozaj, myslím si, že je bezkonkurenčné. Samozrejme tomu zodpovedá aj jeho cena. Tento album si myslím, že by bolo naozaj zbytočné ukladať do neho mince z obehu, ktoré teda vám prišli z peňaženky alebo od nejakých známych. Naozaj tento si vyžaduje niečo naozaj krajšieho a potom aj tá prezentácia vyzerá úplne inak, keď tam máte veľmi pekné nové mince. K týmto jednotlivým listom je možné dokúpiť aj vlajočky, takže si viete veľmi pekne označiť nad každú euromincu alebo teda dvojeurovku aj krajinu, z ktorej pochádza, takže keď máte tam aj komplet sadu a eurominci, viete si pekne označiť, že ktorá krajina to je. Pri tých špeciálnych spoločných sadách sú tie listy upravené takým spôsobom, že tam máte už priamo tú krajinu, v podstate tú zástavu aj pretlačenú, aj tam aj napísané, ku ktorej konkrétnej spoločnej sade to bolo vydané, tieto listy. Takže toľko. Asi nie je veľmi čo hovoriť viac k tomuto albumu. Naozaj veľmi prepracovaný a dobrý album. V podstate zmestí sa tam dostatok tých listov, ešte asi ďalšie 4, to znamená minimálne tých 8 listov by do toho albumu sa zmestilo. Tak ako už bolo spomenuté, toto je konkrétne album na dvojeurovky, ale sú aj albumy špeciálne, kde máte ktoré sú určené na staré krajiny eurozóny a na nové krajiny eurozóny, alebo teda krajiny, ktoré ešte budú prichádzať, alebo na takisto komplet sady všetkých sád eurominci daného roku. Takže keď si pozriete a pôjdete si v podstate hľadať sortiment výstav v našej ponuke, tak budete vidieť naozaj, že ten je dosť rozsiahly a budete vedieť, akým spôsobom prakticky sa do neho mince ukladajú. Takže ďakujem za vašu pozornosť a zase sa niekedy na budúce budeme počuť.